Je rok 2026, no a to znamená pre Sonic fanúšikov jediné 35. výročie Sonika. Takže v dnešnom videu si rozoberieme, čo by alebo čo bude nás očakávať v tomto roku. Dobre, no, takže rozdielame si to do kategórií. Takže najprv to, o čom 100% vieme, potom a čo by som ja chcel, aby bol. No, takže samozrejme nejaký merch, hociaké trička, figurky a plišáky. A potom určite bude do hociakých proste mobilných hier ako Sonic Forces Mobile, potom napríklad dajme tomu Sonic Rumble, Sonic Dash a Sonic Speed Simulator. Budú pridané hociaké updaty, ako napríklad nejaké špeciálne skiny, alebo dačo, nevieme čo, z tej novej hry, ktorá možno vyjde aj tento rok. No a teraz ideme do tej druhej sekcie. Dobre, takže ďalšie bude tá nová hra. No a vážne, viem, že som hovoril v tom jednom videu, zdá sa mi, že sa volá Kde je Sonic? Určite vám odporúčam si ho pozrieť. Som hovoril, že aby bola akože taká kvalitná alebo tak, si máme počkať do 2027. Ale ak na tejto hre robili tých 5 rokov či koľko od Sonic Frontiers, tak toto je presne dobré ako načasovanie, že už mi príde aj, že je ten čas. No a možno za chvíľu dostaneme ten reveal, alebo že ako vypadá, lebo za chvíľu je PlayStation State of Play a hociaké líky sú o Sonic Eclipse a veľa ich hovorí, že odhalené to bude na tom State of Play, takže za chvíľu zistíme, či to je pravda, či nie. Ale na teraz to už stačí. Ak ste to pozerali až do konca, tak patríte do mojej alebo do našej komunity, takže dajte odber, pripojte sa na Discord server, ten je v popisu kanála a zatiaľ ahoj.